Dnešné stretnutie je zaujímavé tým, že hráme s lídrom súťaže, ktorý je zatiaľ na prvom mieste, pretože my s Ružomberkom máme o jeden zápas menej. Takže uvidíme, či sa naša pozícia zlepší v tabulke. Ak vyhráme, dostaneme sa na druhé miesto. Naše ciele sú vyššie a chceli by sme sa dostať do baráže. V baráži to bude trošku ťažšie, lebo sa tam dostane aj posledné družstvo z extraligy. A v baráži už nastupujú aj extraligové hráčky, takže tam to bude zložitejšie, ale uvidíme, čas ukáže. Prípadná účasť do extraligy by vyžadovala inú telocvičňu, iné finančné prostriedky, viacej sponzorov, takže zatiaľ tak ďaleko sa nepozeráme. Slová trénera domácich akoby navodili úvodnú trému do radov Liptáčok. V 7. minúte totiž to prehrávali 0-4. V 12. minúte však už domáce hráčky stav otočili a viedli 11-9. Postupne stretnutie naberalo na rýchlosti a Mikulášanky svoj náskok zvyšovali. Viaceré šance zostali nevyužité, ale body na konte Liptáčok pribúdali. V minulosti tieto stretnutia neboli objektívne, pretože Košická Kasovia brala na zápasy o čelo tabulky hráčky Záčka. Tentoraz však ich vyššie zaradené spoluhráčky hrali zápas svojej súťaži. Vyzdvihovať výkon jednotlivkyň by nebolo spravodlivé, lebo v domácom mužstve v sobotu prevládol kolektívny duch a väčšia snaha po víťazstve. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.